Pred príchodom nového roka sa na základnej škole s materskou školou Karola Kufnera uskutočnil tretí ročník Európskeho dňa rodičov a škôl. Ide o projekt Európskej asociácie rodičov, ktorý má svoju tradíciu na Slovensku od roku 2002. Jeho cieľom je smerovať ľudí k tomu, aby oslavili školu a školské zariadenie. Inak tomu nebolo ani tentokrát. Počas tohto dňa sa mohli rodičia a široká verejnosť zúčastniť otvorených hodín na tému Medzinárodný deň tolerancie a taktiež si vychutnať krátky kultúrny program. V rámci podujatia bola najmä pre staršie ročníky určená burza stredných škôl, ktorej sa predstavili jednotlivé študijné odbory. Ďalšou aktivitou bol workshop pre pedagógov. Záver celého podujatia sa niesol v duchu zápasu vo Vybijanej.